Ahojte priatelia, vítam vás pri ďalšom recepte a ním sú zapekané zemiačky s kyslou kapustou a bravčovým mäskom. Zemiačky si najprv očistíme, nakrájame ich na kolečka alebo na pol kolečka a dáme variť do osolenej vody, tak do polomeka. Jednu celú cibuľu si nakrájame na drobno, 2 stručiky cesnaku a mäsko si nakrájame na kocky. V hrnci si rozpustíme bravčovú masť alebo olej, pridáme cibuľku, trošku ju osolíme, okoreníme a pražíme trošku do zlatova. Potom pridáme mäsko, taktiež ho trošku osolíme, necháme ho jemne zatiahnuť, pridáme lyžičku udenej papriky, lyžičku sladkej papriky, kyslú kapustu aj s nálevom a všetko spolu poriadne premiešame. Potom to prikryjeme a dusíme nejakých 15-20 minút. Plech alebo zapekaciu misku si môžete vymastiť maslom a uvarené zemiačky poukladáme na spodok a na vrch vrstvíme mäsko. Tento postup môžete opakovať 2-krát alebo 3-krát, ale samozrejme tak, aby vám vyšli zemiačky ešte na vrch, ktoré trošku osolíte, okoreníte a dáte piecť do vyhriatej rúry na 220 stupňov nejakých 20 až 30 minút. V miske si vymiešate smotanu s vajíčkom a keď máte zemiačky hotové, trošku ich podlejete a môžete ako ja si trošku povrchu posypať so syrom. Tak. A takto to vyzerá, keď je to hotové. Tak ja dúfam, že sa vám tento receptík páčil. Ak áno, môžete mi dať like, pridať odber a prajem vám pekný zbytok dňa. Čaute.